Vítajte pri tomto krátkom videu. Ukážeme si v ňom, ako nainštalovať redakčný systém WordPress za 30 sekúnd. V prvom rade sa musíte prihlásiť do svojho adminu tým, že vyplníte login, svoje heslo a kliknete na tlačidlo Prihlásiť. Vľavo hore kliknete na zbalené ruletkové menu Správa domény a vyberiete si doménu, na ktorú chcete redakčný systém inštalovať. A v paneli vľavo zvolíte položku Podpora CMS. Tu máme viacero možností, my si v tomto prípade vyberieme WordPress. Na tejto karte už máte nastavenú verziu redakčného systému, ktorý sa bude inštalovať, takisto doménu, kde sa bude inštalovať a administrátorský e-mail. Vy si tu len vyberiete heslo, toto heslo ešte raz opakujete. Prípadne, ak si chcete všetko ešte urýchliť, tak môžete si nechať vygenerovať náhodné heslo. Potom už len stlačíte inštalovať WordPress a počkajte, kým sa vám zobrazí potvrdzujúca hláška. Váš web je na svete. Môžete ho navštíviť, po prihlásení ho môžete hneď začať upravovať alebo plniť obsahom. Toto je pre dnešok všetko. Ak sa vám toto video páčilo, môžete ho zdieľať, komentovať. A ak vás zaujíma viac ohľadom podnikania na internete, sledujte Profit Web.